Je to ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Ako sa inak nazýva priedušnica? Trache, hřeby. Som na striebornej úrovni. Ktorý z týchto vtákov je vran? Ečko alebo Gčko? Ečko by som dal havran, tak vrana dám Gčko. Najväčšou riekou Talianska je Pád. Stupňov má ZŠ. Koľko stupňov má ZŠ? 2. Ktorý obrys budú mať kocky, pokiaľ na ne budete pozerať z žltého bodu. 3 kocky v kraja, potom 2, 2, nie 3, 2 a znovu 3. 3, 2, 3, 1, 4. Ktoré dva otvary sem nepatria. Treba si predstaviť asi, ako to bude vyzerať, keď to otočím všetko rovnako. Ide to zľava doprava. Toto keď otočím, tak to pôjde zprava doľava. Takže musíme nájsť, že čo je tam rovnaké. Takže jednotka bude, si to napíšem na papier. Jednotka je zľava. Tu by muselo to pero písať. Takže jednotka je zľava. Dvojka vyzerá byť pravá. Trojka. Keď to otočím, tak to pôjde zprava. Trojka, zprava, štvorka. Ide tie sprava, tak hľadáme ľavé vlastne, lebo ľavé bolo zatiaľ iba tá jednotka. Počkaj, ale či to otočám správne, takže jednotka ide, no ako to mám dať, ide zľava. Špic, keď je dole, tak to začína zľava. Špic, keď je dole, je sprava. Hento. Počkaj. Či to nebudú až 3 druhy. Prvý začína v ľavom dolnom rohu. Druhý, keď otočím, bude v ľavom hornom rohu. Toto je ľavý horný roh. Všetko ide zľava, tak to bude iné delenie. Ľavý dolný, ľavý horný, ľavý horný. A toto keď otočím, tak to bude tiež ľavý horný. Takže hľadám ľavý dolný. Toto keď otočím, to bude ľavý horný, tak už iba šeska to môže. Jednotka šeska. Tu vôbec taká možnosť je. Dobre. V ktorom českom meste hrá futbalový tým Slovácko? Uherské Hradište. Zatiaľ všetko v poriadku. Ktoré číslo chýba? Sú tu asi dve skupiny. 1, 2, 3, 4 a 6, 7, 8, 9. Tak dvojka tu je, trojka, štvorka, chýba jednotka. 1, 2, 3, 4. Kolegom Kremienka, Kremienok a Chocholúšik. Ktorý cicavec je najrýchlejší? Gepard. Kto vyhral Moto Grand Prix 2017. Poznám iba Valentína Rossiho, dám si nápovedu. Marc Marquez. Moto Grand Prix. Seriál Simpsonovci sa odohráva v americkom meste Springfield. Koľko mi chýba do zlatej úrovne? 199, to je veľa. Bolo by treba mať nejaké
krát, ako sa nazýva švajčiarska mena frank, akom roku a čenosť pravka zlatou láska. To dáme vymeniť otázku. Na koľko časti sa člení klasická dráma? Na 5 alebo na 6? Dáme 5. Ktorý pohľad zora je správny? Fialový, modrý, zelený, fialový, modrý, zelený, potom ide modrý. Takže fialový, modrý, fialový, modrý, zelený. No kde to také je? Mám dosť času, takže fialový, modrý, jednotka vypadá. Fialový, modrý, zelený, dvojka vypadá, nie je tam ten modrý. Fialový, modrý, zelený, modrý, žltý, trojka. Ktorý čierny obrys je identický s pedlou? Ideme týkadla, štvorka vypadá. Štvorka, peťka sú fuč. Zostáva 1, 2, 3, 6. Ideme na horné. 1, 2, 3, 6. Toto sa mi zdá byť nejaké krátke pri tej šeske. Takže zostáva 1, 2, 3. Zadné pokazené. Zostáva 1, 3. A tu je tento, takže trojka. Aká kosť tela je najdlhšia? Stehenná. Aké hlavné mesto Čínskej ľudovej republiky? Peking. Koľko mincí je treba presunúť, aby sme mali z X a C? Tuto jednu stačí presunúť sem. Ktorou kapelou sa preslavil Kurt Cobain? Nirvana. To hrá hlavnú úlohu vo filme Matrix, Keanu Reeves. Hit Jarošovský pivovar naspievala kapela Alkehol, keď je to pivovar. Nie. Argema. Argema, Jarošovský pivovar, Argema. Permafrost je väčšine zmrznutá pôda. Politeistické náboženstvo, viera vo viacero bohov. Blíženci sa volajú Gemini. Hlavné mesto Rumunska, Bukurešť. Ktorý herec je zahral postavu Karla Arazima Töpfer. Kde sa stanu a oparím sa čajem. Mis dobrej nádeje na juhu Afriky. Koľko bodov je na dohradských kockách? Na jednej. To je rýchlosť. 6, aj na 7. Od oka. 42. Teraz to môžem prepočítať. 6 a 1 je 7. 5 a 2 je 7. 4 a 3 je 7, 7 a 3 je 21, krát 2 je 42. Priepasť v Moravskom Macocha, alebo Macecha, Macocha. Ktorý pás naplní ako prvý? Do trojky ide, potom vyzerá byť nižšie, že by štvorka, je tam diera. Štvorku by som si dal, toto vyzerá byť trocha vyššie. Kvorka. Dobre, môžem ten jeden život dostať späť. Bratia Karamazovci. Dostojevský alebo Tolstoj? Dostojevský. To je autorom symfonického slávnostného pochodu v Nový život. Martinu. Nový život, Jozef Suk starší. Starší ide v nový život, škoda. Jozef Suk starší.
Kocor se scholil na tvoj klin, to by bolo pekné. Ako sa volá počítačový program, v ktorom je možné vytvárať prezentácie PowerPoint, v ktorých horách ležal mýtický Drakulohrad v Karpatoch. Keď bol spáchaný atentát na Kennedy v 63. Karburátor slúži k príprave zmesi. Churchill bol národnosťou Angličan. Ako oceán sa nachádza Kantaberské more. Kantaberské. Keď neviem, tak dám tichým. Kantaberské, Atlantický. Atlantický oceán. Dva životy. Ako sa nazývalo hlavné mesto Veľkomoravskej ríše Nitra?